My si bol vraj. Cable plus. Poď, Jaro, ideme na hodinu. Nerob tým s tým nič, lebo... Lebo? Lebo budeš na internete a potom ťa natrú. Bez môjho súhlasu ty našak na internet nič dávať nebudeš. Jak si dal ten pás? Nakrúť, jak si dal ten pás a daj sprav detail. Dobre si ho dal, čo chceš? Nedal. Len spotky si nedal, no. Však teda. Si pripnutý? Viktor dneska veľa robil. Čo tento tam robí? Však sa už... Ja neviem, však toľko šrobov je tam všelijakých. Pekne pohodlí k robote, nie? Ja, tak to sme ti barovú stoličku tam mohli dať. Priviazať. Priviazať ju. Ne, priviazať barovú stoličku o rúru. Keď chceš... Ja som sa viac bál o ňoho, jak on sám o sebe. Páska. Stará škola. Pondage. Čia? Tu je to... Buka, akurát som si spomenul, koľko spoločenská hra na čes. Á, piči. Aj cvikačky dáke. Môžem poprosiť. Ďalke? Poď si čo na to. Plinári tu majú prevádzač. Či čo to je zač? Logaritmické periodické dvojča. Teraz som to chytil, keď je po vysielaní. Áno, mám. Držím aj jajče. Mám ja. Dobre, čo? Do vyjebanej piči. A ja mám, a čo? Nič, mám si pozor. Ja som